je to sračka, na čo to robíš, nikdy nič nedosiahneš a začnú vás ťahať naspäť do toho bahna, z ktorého ste vstali. Múdra rada, naučte sa zbavovať ľudí, ktorí vás ťahajú do bahna. Janka z Veveriček písala komentár, čo sa týka hejtu a pokrytectva v rodine a medzi kamarátmi, dala povolenie, že môžem to prečítať. A ma to celkom zaujalo, že tým sa stretol podľa každý z nás. Nie som moc človek, ktorý hovorí o svojich negatívnych skúsenostiach. Ako vie každý, čo ma pozná aspoň trošku. Ale niekedy si človek uvedomí, že možno nie je sám v situácii a že možno sa nájde niekto, kto potrebuje zistiť ako na to. Takáto opakovaná životná lekcia s ľuďmi, ktorí ti neprajú nič dobré. A bol tam odkaz na tento článok. V posledných 30 dňoch sme sa stretli s hejtom na nás asi viac než obvykle. Nielen na nás, ale aj celkovo v našom okolí. Čiže nie len na nich hejtili, ale aj v ich okolí. Nemuseli, že len ich. Ak človek dlhší čas tvorí na internete, tak si na také veci musí zvyknúť. Obzvlášť, keď ste žena. Pretože vo vás ľudia vidia jednoduchší cieľ. Úprimne, každá jedna kritika dokáže človeka posunúť ďalej, tiež aj zastavíte na mieste, nikdy vás ale nedonúti klesať dole do nejakých depresí. Je možno teoreticky pravda, že naozaj ženy to majú v živote ťažšie. A to práve kvôli tomu, že ich vidia mnohí ako jednoduchší cieľ. Pretože pokiaľ sa znižíme úplne na tú jaksi najnižšiu úroveň ľudstva, tak je tam tá fyzická sila iba. V tej fyzickej sile muži vždy sú a boli silnejší ako ženy. A možno práve preto je to takto chápané, že tie ženy sú slabšie. Ono to je hrozne dôležité. Rozdiel medzi slovom kritika a hejt. Kritika je poväčšinou konštruktívna, kde vám človek povie toto robíš zle, alebo sa mi nepáči, ako to robíš, lebo niečo. Hejt je vyjadrenie nejakej nenávisti, ktorú v sebe držíš z nejakého dôvodu. Ten si na niekom vybiješ, ktorý poväčšinu za to absolútne nemôže. Vždy vám dodá nepopierateľnú energiu, ktorá vás ženie vpred, aby ste všetkým ľuďom, ktorí o vás pochybujú, ukázali, že ste naozaj na tom tak, ako vy chcete, pretože nie všetci sú schopní si písať svoj príbeh. Niekto chce byť len vedený a keď ho nemá kto viesť, zhadzuje seba aj druhých. S týmto súhlasím. Keď vám niekto povie, že toto video je zlé, lebo čo aj neskoro vyšlo, tak za mňa je to spôsob, ktorý povieš, aha, OK, niečo som spravil zle, ale viem, ako to zlepšiť. Chápeš, ten človek poväčšinu ti hneď dá aj ten darček, že ti vlastne povie, čo máš zmeniť. Čítať komentáre pod príspevkami, ktoré vám prajú smrť, ktoré na nás nenáviste útočia a ktoré chceme, aby ste vy nikdy nevideli pod našimi príspevkami, preto ich vždy nahlasujeme a blokujeme. Chceme totiž, aby človek videl tú najlepšiu možnú variantu toho, že môže byť taký, aký ste. Tu Janka vraví, že mažú nenávistné komentáre pod ich príspevkami práve preto, aby vy ako diváci ste na ne nenarazili a nepôsobili na vás zle. Vy môžete si prechádzať v živote ťažkým obdobím a keď prídete na nejaký príspevok, kde sú pozitívne ohlasy na to, že niekto je sám sebou, tak na vás to pôsobí príjemne. Kdežto by ste šli na nejaký príspevok, kde je niekto sám sebou, vy tiež túžite byť sám sebou, ale nikto vás nepríjma. Nájdete tie škaredé slová, ktoré vám prajú smrť. Pri tomu, že človek, ktorý písal tie slová, netuší o vašej existencii, podľa mňa vám to ublíži. Na druhú stranu je za mňa fajn niektorým ľuďom nastaviť zrkadlo, pretože niektorí ľudia sú proste a myslia si, že môžu robiť čokoľvek, vždy im to prejde a on tiež môže povedať, ty kokos, ja som sám sebou a robí mi dobre, keď môžem iným robiť zle. Pretože žiaden komentár nie je demotivujúci, ale skôr zosmutňujúci. A kto chce v dnešnej dobe šíriť smutok, nie je asi oboma nohami na zemi. Tým hovorí o tých komentároch, ktoré prajú tú smrť. Nejdem riešiť, aké slova volila, pretože písala to smutná, nevieme hlavne čím si prešla. Preto nejdem súdiť, ako to je písané, že to vôbec ja chcem nasať tú myšlienku, pretože je to krásne napísaný text. Možno niektorí z vás tie slova potrebujete počuť. Akože prečo by si bol smutný, keď ti niekto praje smrť? Mne toho človeka je ľúto, pretože ten človek si asi zažil v živote niečo ťažké, napríklad sa mu rozvedli rodičia, vyrastal v detskom domove a má na to všetko hnev a ten hnev si chce vybiť. Alebo sa mu v živote nedarí, ale nechce s tým nič robiť. Proste mu vyhovuje, aby sa mu nedarilo a chce druhým ubližovať. A preto napíše komentár niečo, že niekomu praje smrť. No čože napíše, že akože čo ja s tým mám, tak gratulujem ti. Zdravý, rozumný človek nikdy nebude prijať nič zle. A pokiaľ teda ten človek, ktorý ti píše ten komentár, nie je zdravý, tak za mňa má zmysel ten komentár brať vážne. Hovorím mu o princípe. Keby za vami prišiel úplný blázon a povedal vám napríklad, že ste najškarejší človek na svete, budete to brať vážne alebo proste povieš, že ste si blázon. Nemalo by vás nič také zosmutňovať. Hej, pokiaľ samozrejme máte ružové okuliare a myslíte, že tí ľudia sú k sebe úžasní a prídete niekde do komentárov na TikTok alebo na Instagram alebo kdekoľvek, áno, ono vás to trošku preberie zo života, že ty kokos, svet nie je také krásne miesto, ako si ho predstavujete. Taktiež ale nikdy nepochopím to, ak niekto nepraje niekomu v živote šťastie. To je závisť, je to úplne jednoduchá, tu trpí väčšina, akože. Čiže keď sa zamyslím, je človek, ktorému by som neprijal šťastie teraz? Není. Akože predstavujem si všetky ten zoznam ľudí, ktorí mi v živote ublížili, ale ani jeden z nich nie je človek, ktorému by som neprijal šťastie. No takto, vieš, záleží zase, aká čerstvá je tá rana. Ja nemám teraz nejakú čerstvú ranu, ktorá by ma proste tak hrozne bolela, že nie je nič, čo je neodpustiteľné. Keď to zoberieme aj z toho veriaceho hľadiska, Ježiš Kristus za každého z nás, za každého jedného z nás bez ohľadu na to, čo sme spáchali. Keď vám proste niekto ublíži, je jedno, že či vám proste niekto ukradne cukrík alebo zrazil
rodiča. Stále. Vy si myslíte, že ten hnev, keď budete ho v sebe živiť, že to jemu ublíži. Keď budeš sa snažiť na ňom myslieť každý deň a prijať mu smrť, že jemu to niečo spraví, jemu to je po väčšinu. Neodporúčam robiť niečo, čím si ubližuješ. Neodporúčam v sebe držať hnev. Neodporúčam niekomu neodpustiť. Tomu človeku, či to je alebo nie jedno, to zabíja vás znútra. Ten hnev vás zožere. Budete potom toxickí na svojich kamarátov, na svojho partnera, len kvôli tomu, že nechcete odpustiť. Neodpustiť nie je hrdinstvo. To dokáže každý. Povie, že to, čo si mi spravil, či už nikdy neodpustím. A to vie každý. Každý vie neodpustiť. Neničte sami seba. Pokiaľ ten človek to spravil, ešte sa smeje z toho, že vám ublížil. Najlepšie, čo môžeš povedať, je odpúšťam ti. Hej, akože nemusíte hneď, nemusíte mu to ani povedať dokonca. Ide o to, aby ste mu odpustili v srdci. Ono budete potom to nosíš so sebou jak kameň. Zahoď ten kameň. Na čo ho nosíš? Ja přeji štěstí lidem, ktoré nemám ráda. Většinou im přeji takovou kupu štěstí, která v jej v živote zavede dál ode mne a uspokojení budeme oba. A třeba to jeho i mne zmení k lepšímu. Musím pochváliť, že to je hrozne pekne povedané. Počkaj, tak to bolo, že praješ si, aby bolo niečo medzi nami. Hej, dvojmetrová stena. Vy ste tu v strede a tu sú tie elementy, ktoré vám blížia. Ja sa sústredím teraz na vás. Tam ide o to, že ako sa my k tomu postavíme. A je jasné, že proste keď ti niekto ublížil naozaj, že ťa to bolí, tak je jasné, že za 2 minúty nepovieš odpúšťam ti, si pohode. To by ste už museli byť hrozný charakter vytrénovaný. Ale dá sa na tom pracovať. Hovorím o tom, ako niekto závidí a je nepríjemný len preto, že nemá rovnaké tričko alebo že nemá rovnaké čísla na sociálnych sieťach. Vždy je najviac smutný hejt ten, ktorý dostanete od blízkych, od rodiny či ďalších. Chápem, samozrejme najviac to boli od tých, ktorým veríte. Napríklad, kto by tomuto nerozumel. Stretnete cudzieho človeka na ulici a poviem, že ste dekeš. Budeš to brať vážne, budete to maximálne uriť. Pokiaľ to bereš vážne, tak máš problém. Je dôležité si brať od ľudí spätnú väzbu, ale je dôležité od akých ľudí si berete spätnú väzbu. Napríklad vaša mama vám vždy povie, že všetko, čo robíte, je úžasné a váš obrázok je najkrajší na svete a to nie je dobrá vzorka ľudí. V tomto konkrétnom prípade. Potrebujete ľudí, ktorí vám vedia tak konštruktívnu kritiku a zároveň vám nebudú liesť do prdele. Chcete si tých ľudí ako keby zaradiť. Pokiaľ tí ľudia non-stop pindajú na všetko, čo robíš, tak toho človeka zaradiť do škatulky, na všetko pinda, jeho názor nie je dôležitý, bez ohľadu na to, že to je človek, ktorý ti je blízky. Od tých, ktorí by vás mali poznať najlepšie, toto moc dlho neplatí o rodičoch, no prvých 15 rokov života. A od tých, čo by vás mali najviac podporiť vo vašej myšlienke. Ono je také krásne pravidlo. Ľuďom je dobré, keď sú lúzeri, keď vlastne nič nemajú a vlastne nič nebudujú. A ako náhle vy začnete niekam stúpať a oni vidia, ako rastiete, že niečo proste niečo makáte, čo viem, streamujete, robíte videá, tak vám väčšina ľudí začne hovoriť, je to sračka, na čo to robíš, nikdy nič nedosiahneš a začnú vás ťahať naspäť do toho bahna, z ktorého ste vstali. Múdra rada, naučte sa zbavovať ľudí, ktorí vás ťahajú do bahna. Vždy je najhorší pocit takých ľudí škrtať zo svojho života. Není to najhorší pocit. Na začiatku možno, potom koľky, ja neviem, tak si sadni si na chvíľku do tmy, daj sa do tureckého sedu, zahoď telefón, všetko, seď proste 10 minút a zamysli sa. Nauči sa žiť s nimi v takom súlade, ktorý neubližuje vám. Toto je prvá možnosť, že tých ľudí pošlete do prdele, že proste počúvaj, zamyslel som sa, si úplne toxicky, ničíš mi život, vypadni. A toto je tá možnosť, OK, nemôžeš vypadnúť, tak sa s nimi naučite žiť, napríklad, že ich názor nebudete brať vážne. Vlastne sa správte maximálne sebecky, aby ste nevideli to, čo vám najviac ubližuje. V skratke, neberte si názory ľudí moc k srdcu. To, čo vám najviac ubližuje, je práve pochopenie. To, že vás ten človek nepozná, aj keď sa tvári, že áno, to, že on sa pretváruje, to mi má ako vadiť. Nerozumiem tomu. To, že chcú také osoby s vami zdieľať vaše najlepšie momenty, ale nie preto, že ich to zaujíma, ale preto, aby ste cítili byť lepším človekom. Fú, toto je hrozne zložitá veta. To zistenie, že niekto fejkuje, že ma pozná. Čak ja viem, že ma pozná, či ma nepozná, nie. Nerozumiem tejto dvojvete. Akože sťahujete z domu a nikto sa vám neozve, kde ste, pretože ste sa rozhodli byť sám sebou a byť s niekým, koho vám niekto k tomu do toho je meké f nedovoluje a potom vám zavolal 2 roky, pretože ste rodina a cíti sa zle. Myslím, že toto znamená, Janka tu sa otvorila a hovorí tu osobne, že Veroniku jej nedovolila jej rodina asi. A keďže sa Janka odsťahovala a išla s Veronikou, kvôli tomu sa tá rodina akože odula a prestali spolu komunikovať a potom zrazu po 2 rokoch niekto zavolal, pretože sa cíti zle. Toto by som potreboval ale rozvieť, že čo to znamená. Možno je také, že si uvedomil po 2 rokoch, čož akože lepšie neskôr jak nikdy. Urobila som kravinu, že som ťa odsúdila kvôli tomu, že ty robíš to, čo ťa láka tvoje srdce. Mrzí ma to. Alebo to je také, že tu som urobil kravinu, tu proste potrebujem od teba pomôcť, akože zabudnem, že som ťa poslal do riti a budem kričať o pomoc. Ako to, že niekto chce byť na vašich promóciách, ale vlastne sa skoro nikdy neopýtal, ako sa máte, ako to ide. To je zaujímavé. To by som potreboval si pokecať s Jankou, no. Chýbajú mi tomu kontext, len že to už by bolo tak osobné, že to už nie je na stream. A najväčší vrchol príde v momente, keď vás niekto ohovára za vašim chrbtom a hovorí vášmu partnerovi, že spolu už dlho nebudete, pretože vy
vy ste vraj hrozný človek. Toto je akože svinstvo. Jak keby moji rodičia išli za Eli a hovorili jej, že náš vzťah dlho nevydrží, pretože som zlý človek. Keď to zhrnieme, mali by pravdu. A hlavne to nehovorte za chrbtom. Hovorí sa, že proste pokiaľ niekto vás hovorí za chrbtom, to znamená, že je stále za vami, proste vám dýcha na päty, ale proste furt za vami, není pred vami, pretože keď bol pred vami, vám to povie do tváre, lebo proste hovorí za chrbtom, on sa bojí. Vieš, čo viac dodať? Asi len to, že si strojcom svojej budúcnosti, či šťastnej, či nešťastnej, je to na tebe. Nešťastná budúcnosť zase neexistuje. Ono stačí ráno vstať a byť rád za to, že si vstal a že si živý a povedať si, že som šťastný. Hlavne, čo je chyba na tejto predikcii, je to, že všetci povedia, budem šťastný, keď budem mať prázdniny, keď budem mať auto, keď budem mať ženu, keď budem mať rodinu. To je blbosť, to je sračka, hej? To proste nikdy nefunguje tak. Proste ráno vstane a povedz, ty kokos, ja som šťastný, hej? Že proste síce ma niečo bolí, ale žijem. Buď z toho rád, kopu ľudí proste nemá končatiny a sú spokojní, sú šťastní. A ty máš všetky asi smutný. A keď ti niekto nebude veriť na hlúpom internete alebo priamo u teba doma, toto je dôležité, na to som narazil aj ja. Veriť si je hrozne dôležité. Myslím tým aj to, že keď sa rozprávate s nejakou osobou a riešite nejaký konflikt, je dôležité, aby ste nepodkopávali to, čo ten druhý hovorí. Ten človek niečo povie a vy poviete, že neverím ti. Tak v tom momente nemá absolútny zmysel už kedykoľvek, aby ste na seba rozprávali. Tak sa nauč rešpektovať toho človeka ako ľudskú bytosť, ako jedinečnú osobnosť. Niekoho, kto si píše tiež svoj príbeh, kokos, to sú zložité vety toto. Nauč sa rešpektovať človeka, ktorý ti neverí. Dobre, tak zoberme si to, si dieťa a žiješ s rodičmi a rodičia ti neveria. Tak im dokáž, že sa mýlia. Žiješ s partnerom, ktorý ti neverí. To je trošku blbé, pretože ten partner by mal byť vždy prvá osoba, ktorá ťa povzbudí, nebodaj ťa ešte ponižuje. Tiež som bol toho svedkom, tiež pošli do prdele. Nepríde mi, že si handra, aby ste mu niekto takto zaobchádzal. Povedz mu to, že ti to vadí. Ja sa mi sa to hrozne hovorí. Videl som to na vlastnú kožu. Je to hrozne nepríjemné a viem, že to je ťažké. Ale proste keby to bolo ľahké, tak to majú všetci do hry. Takže prestaňte hovoriť, že život je ťažký. Jasné, že je ťažký. Keď bol ľahký, tak ako na čo sme tu. Vždy opakujem, vždy to musí zhasnúť práve tu pri tom dobrom. Niekedy nemá zmysel hľadať dobré vlastnosti ľudí, niekedy nemá zmysel povedať OK, urobila toto, ale za to urobila aj toto dobré. Niekedy je lepšie byť sebecké hovado a rešpektovať ľudské bytosti od podstaty a nie ich konkrétne vlastnosti a činy. Pretože vtedy to začne bolieť najviac, keď si spomenieš na celú históriu všetkých brvien, ktoré si dostal pod nohy. Od podstaty a nie od vlastnosti a činy. Ty kokos. Toto keby dali rozoberať na maturite, tak GG 90% ľudí vyletí. Okay. To, čo Janke diktovalo srdce, tak to proste Janka písala, ja to tak vidím. Chcem povedať, že každý človek je len človek a každý človek milovať a zaslúžiť si byť milovaný. Potvrdzujem. Čo ak ale niekto niekomu nepraje byť milovaný milovať? Easy. Nič sa nedeje, ty praj a želaj, pretože vieš, že to všetci zaslúžia. Neboli ste na túto zem zoslaní, aby ste boli sudcami, neriešte, kto si čo zaslúži. Proste chovajte sa ku všetkým tak, ako chcete, aby sa chovali ku vám, a keď dostanete proste bídu, tak ju neposielate ďalej. Že si všetci zaslúžia byť pochopení a milovaní, aj keď nie je možno tebou milovaný, ale aspoň tebou pochopený, že si píšeš svoj príbeh, tiež robíš horšie rozhodnutia a tiež si len človek. A tam to začína a končí. Nič viac, nič menej. Fú, toto bol veľmi náročný text. To sa mi páčilo, toto bol pekný rozhovor. Ďakujem všetkým za tento deep talk.